drahý Otče, na slávu Božu, prácu v eparchii i na slávu Svätej pravoslavnej cirkvi príjmete právo nošenia mitry, ale aby vám bola nie na slávu, ale na pokoru, lebo mitra je symbol koruny Kristovej. Axios! Axios, Axios, Axios. Pri sviatku svätého Mikuláša sme vyznamenali jedného duchovného právom nošenia mitry a ďalší duchovný sa dožíva 70 rokov a za eparchiu i za celú cirkev sme mu poblahoželali mnoho zdravia. Ja pokojný život, zdraví, spasenia ve všem zdaru del, Hospodine, pre služebníka svého, otce duchovního, jubilanta Kristiana, a zachovej ho na mnoha a blaha leta.